Staršie žiačky volejbalového klubu privítali doma hráčky Brusna. Starším žiačkam A volejbalového klubu Žiar nad Hronom sa v tejto sezóne darí. Spolu s ŠKM Liptovský Hrádok bojujú o čelo tabulky stred. V sobotu 2. apríla privítali v telocvični gymnázia celok VK Piranie Brusno. Po troch týždňoch vlastne, po prestávke dlhšej, teda o ďalší zápas v starších žiačkách. Prvý raz v tejto sezóne sme sa stretli s Brusnom, čo je tiež trošku taká rarita, pretože už sú odvety, ale predchádzajúce kolo sme neodohrali s Brusnom kvôli ich karanténe, takže dneska nevedeli sme, čo nás čaká. No a pre nás je to zápas o potvrdenie si vlastne prvej pozície v súťaži starších žiačok. Prvý set ovládli domáce hráčky pomerne jednoznačne 25-9. Aj v druhom sete žiarske staršie žiačky dominovali a napokon ho ovládli 25-13. Tretí set bol najvyrovnanejší v zápase, keď domáce hráčky dovolili superkám z Brusna uhrať až 16 bodov. Tretí set vyhrali žiarčanky 25-16 a celkovo prvý zápas 3-0 na sety. Do dnešného zápasu trošku to bolo s takými obavami, nakoľko mali sme nejaké zdravotné problémy v manšafte, čiže v týždni nebol ten tréningový proces plne zabezpečený, alebo teda dievčatá sa ešte doliečovali. A v dnešnom zápase nám chýba Vlaďa Millerová, ktorá s reprezentáciou U17 vycestovala na turnaj do Rakúska. Prípravný, čo nás teda veľmi teší, ale na druhej strane aj družstvo Brusna má tam Kánovú, takže obidva manšafty boli o niečo oslabené, tak sme do toho išli a som rada teda, že sme to zvládli zatiaľ ten prvý zápas na jednotku. Druhý zápas bolo niečo vyrovnanejší, no aj tak ho žiarske staršie žiačky zvládli bez straty setu 3-0. Potvrdili tak, že v tejto sezóne patria na vrchol tabulky. Do konca súťaže v podstate toto by mal byť náš posledný domáci zápas. Na budúci týždeň cestujeme ešte do Banskej Bystrice, potom nás čaká ešte Detva a dohrávka s Brusnom, ktorú sme sa práve dneska dohodli, že odohráme ešte pred Veľkou nocou 14. To už sú prázdniny a súťaž bude uzavretá. Takže dúfam, že už baby nezaváhajú a dotiahnu tú súťaž tak, ako si ju rozohrali, že sme momentálne na prvom mieste, čo znamená priamy postup na majstrovstvá Slovenska.